Dobrý deň, každý útorok od 12.00 do 12.03 mám v pláne pokecať si s neznámymi ľuďmi. Môžeme hodiť reč? Jaj, tak to ste nás zaskočili, ale môžeme. A to si všetko plánujete? No áno, plánovanie je základ úspechu. A kde máte potešenie zo života? A každý štvrtok od 19.01 do 19.06. A čo ešte plánujete? Či naozaj všetko? No, napríklad obedujem v závodnej jedálni každý deň od 12.20 do 12.40. Moment, a keď čakáte v rade na obed? Čakanie v rade mám v kalendári od 12.13 do 12.20 každý pracovný deň okrem sviatkov. A keď rad nie je dlhý a máte jedlo skôr ako od tých 7 minút? Ostanem stáť v rade celých 7 minút a až 12.20 si sadnem za stôl. A keď ťa z niečoho pokrúti a ty musíš ísť? No, lebo no vieš, chytí ťa sračka. To mám v kalendári poznačené v neplánovaných udalostiach a tie sú každý deň od 12.03 do 12.13. A keď ťa pokrúti ráno alebo večer? Musím vydržať. A sexovanie s manželkou, aj to máte v kalendári? No, milujeme sa každú sobotu od 22.31 do 22.41. A deti máte, alebo ich zatiaľ iba plánujete? No, prvé je naplánované na 3. júlovú sobotu 2023 o 22.38. To je plán pôrodu, alebo... Nie, to je presný plán počatia. Musíte toľko plánovať. Vy sa isto nenudíte, však. Ale áno, nudím sa vždy v útorok od 17.13 do 17.39. Človeče, vy sa aj smejete. Pripadáte mi ako taký stroj. Jasné, veď som človek ako vy. Spontánne sa smejem 3 sekundy v druhej minúte každej hodiny. A čo je práve teraz? Ha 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 ha. A Dovi v pláne je neplánovaná udalosť. Dovi. Števo, tiež máš pocit, že to s tým plánovaním preháňa? Hej, trošku o to plánovanie prehnalo.